Ty si to rozmyslela? Ty chceš zostať s ním? Nie, nie, ja chcem byť s tebou. A tak potom prečo si sa s ním nerozišla? Chcela som, ale... Alice, ja ti nerozumiem. Nerozišla som sa s ním, pretože mi ho prišlo ľúto. Včera ho vyhodili z práce. A bol v takom zúboženom stave, že ja som to jednoducho nemohla urobiť. Dobre, ale... Veď ani ty by si sa nerozišiel s niekým, koho deň predtým vyhodili z práce, nie? Asi máš pravdu. Nebolo by to voči Dodovi fér. No tak vidíš. Ale vlastne teraz to nie je fér voči mne. Ja viem. Alica, ja po tebe túžim. Snívam o tebe. Veď aj ja o tebe. Sľubujem, že to s Dodom nejako vyriešim, dobre? Kedy? Čo najskôr. Dnes večer? Ahojte. Ak sa vám video páčilo, tak kliknite na odber sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite tam.